niekoľko dní tu máme Medzinárodný deň študentstva a tak naše štúdio Rádia Regina v Banskej Bystrici dnes obsadili študenti, ale nie sú to len študenti, ale je s nimi aj jeden dospelý a je to pán Ján Žiak z Rotary klubu Martin. Dobrý deň. Dobrý deň. A pozdravujem aj našich študentov, ktorí nám prišli porozprávať o študentskom živote nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. A je to Veronika Olbertová z Martina. Dobrý deň. Jakub Ťaptík, takisto z Martina. Dobrý deň. A Medlin Brajenová, a to je zo slnečnej Kalifornie. Dobrý deň. Tak dúfam, že som správne vyslovila všetky mená, hlavne to posledné. No, poďme si viac povedať o Rotary klube. Tak ten má už pomerne dlhú históriu, už skoro 100-ročnú. Troška opravím. Rotary International je hnutie, ktoré vzniklo v roku 1905 v Spojených štátoch a za to obdobie fungovania sa rozšírilo dneska do celého sveta. V podstate je nás vo svete 1 300 000 a Československý dištrikt má 1400 členov, ktorí sú organizovaní v 75 kluboch. Mne sa páčia také vaše princípy a hlavné úlohy a hlavne sa zamýšľate aj nad otázkou, čo môžeme urobiť, aby sme pomohli svetu, a predpokladám, že tomuto učíte aj študentov, ktorých vysielate na zahraničné výmeny a zároveň prijímate tu na Slovensku. Tak o tých princípoch by sa dalo nekonečne dlho rozprávať, nechcem zaťažovať poslucháčov, ale v zásade sme spoločenstvo ľudí, ktorí sa navzájom rešpektujú, podporujeme celosvetové priateľstvo, spolupracujeme s miestnymi komunitami, pôsobíme v oblasti charity. No a súčasťou rozvoja svetového priateľstva, ktoré považujeme za súčasť mierovej svetovej politiky, je aj výmena študentov, ktorá sa deje v organizácii Rotary u detí vo veku 16 až 18 rokov. V tých krajinách sú rôzne podmienky vekové, ale v zásade je to asi takto. K Rotary, k medzinárodnej organizácii sa ešte vrátime, ale dajme slovo aj našim študentom, aby nám povedali, že čoho sa zúčastnili, kde boli, ako sa vymenili a tak ďalej. Takže mohol by začať Jakub? Takže ja som sa zúčastnil ročného výmenného pobytu v Kanade, kde som sa dostal do mesta Edmonton, ktoré je jedno z najväčších veľkomiest v Kanade, a bolo to pre mňa úžasný zážitok, pretože som tam spoznal veľa nových ľudí. Taktiež som sa naučil angličtinu, pretože v Kanade hovorí anglicky. No a proste neskutočne sa mi tam páčilo a chcel by som sa tam čo najskôr vrátiť. Veronika bola v slnečnej Kalifornii. Áno, takže ja som mala možnosť reprezentovať Slovensko a bolo to teda v Kalifornii počas minulého roka. No a taktiež, tak ako Jakub a ostatní Rotary výmenní študenti, som mala možnosť bývať v 4 hostiteľských rodinách a teda spoznať kultúrny život tejto danej krajiny, hlavne týmto spôsobom, taktiež chodiť do miestnych škôl, naučiť sa spoznávať ten miestny jazyk a vlastne prejsť si týmto celým cyklom počas 1 roka v zahraničí. V Kalifornii si sa stretla aj s Medlin, ktorá je tu dnes s nami. Áno, áno. Madeline bola z môjho dištriktu v Kalifornii a taktiež dostala sa do nášho dištriktu Československa a z do okolností je to aj moja hostiteľská sestra, čo Madeline. Uh-huh. Tak Madeline je tu od septembra, alebo prišla ešte cez prázdniny? Ako to bolo? Can you tell us when did you come? Išli som tu v september. Septembri. Na začiatku augusta, takže prišla už pred začatím školského roka, aby sa naučila niečo o našej kultúre a vlastne pripravila sa na taký úspešný štart do školy. To znamená, že tomu školskému roku predchádzal ešte prípravný týždeň alebo prípravné vyučovanie slovenčiny? Tak vzhľadom k tomu, že vlastne Slovensko je iná kultúra ako tá americká, sú tam nejaké veci, ktoré sú odlišné, s ktorými ten študent nepočíta a teda chvíľu trvá, kým sa vlastne naučí žiť v tomto novom prostredí a teda študenti prichádzajú tak nejako 3 týždne pred začatím školského roka, aby si zvykli na nové prostredie, rodinu, povinnosti a naučili sa vlastne žiť v tomto novom prostredí. Medlin, by sme mohli dať aj takú otázku na začiatok, že ako sa ti páči na Slovensku? Čo sa ti páči? Páči sa mi príroda, kultúra. Páči sa mi vaša hudba.
Ľúbim vaše jedlo. Ja som myslela, že povieš, že ľúbiš našich chlapcov, ale... Mám rada tancovať. Ja som aj počula, že vy tancujete vo folklórnom súbore Turiec. To znamená, že teba zaujali naše ľudové tance. Áno. No, vidím, že ste sa naozaj zapojili do kultúrneho života, aj spoločenského života, aj športového života tu na Slovensku. Verím, že takto isto podobne to bolo aj v zahraničí a o tom si viac povieme po pesničke. Everything is not as it's sold, but the more I grow, the less I know. And I have lived so many lives, though I'm not old. And the more I see, the less I grow. The seeds, the more I sow. Then I see you standing there, wanting more from me, and all I can do is try. Then I see you standing there, wanting more from me, and all I can do is try.
prežiť rok štúdia počas štúdia na strednej škole v zahraničí, tak to sa pomaly stáva trendom už aj u nás na Slovensku. Nie je to len výsada západných krajín, po prípade Spojených štátov amerických, ale je to tak povediac v móde, v úvodzovkách aj medzi slovenskými študentami. Móda je móda, ale životná prax je potom niečo iné, pretože prežiť rok naozaj bez rodiny a bez toho, na čo sme zvyknutí a čo nám dáva každodenné istoty, tak to môže byť v niektorých okamihoch aj veľmi, veľmi ťažké. Z vlastnej skúsenosti to môžem povedať. A v súčasnosti je naozaj veľa organizácií, ktoré ponúkajú študentom takéto výmenné pobyty a medzi ne patrí aj Rotary klub, ktorý už má svoje zázemie aj na Slovensku, v niektorých mestách už od obdobia Prvej svetovej vojny, prípadne pred Prvou svetovou vojnou. Niekde sa Rotary kluby, ako napríklad vo Zvolenie, rozbehli až po nežnej revolúcii, 10 rokov, myslím, že to bolo v roku 1999, ale v každom prípade teda Rotary kluby majú svoje partnerské kluby na celom svete. To znamená, že je tam také zabezpečenie bezpečnosti študentov pri vycestovaní. Aj o tom sa budeme rozprávať, ale zaujíma ma aj motivácia. Skúmate aj motiváciu študentov, prečo sa rozhodli vycestovať do zahraničia, pretože pravdepodobne môže to byť niekedy aj snaha rodičov, aby dieťa vycestovalo a hlavne je dobré, keď je to aj motivácia samotného žiaka, taká samomotivácia. A našimi hostiami v našom študentskom štúdiu dnes v Rádiu Regina sú Jan Žiak z Rotary klubu v Martine, je to Medlin Bryanová z Kalifornie, ktorá sa usilovne učí po slovensky a už nám to aj predviedla, že jej to celkom ide, Veronika Olbertová, ktorá sa z Kalifornie vrátila minulý rok, a Jakub Ťaptík, ktorý bol na študijnom pobyte v Kanade. No, bolo toho veľa povedané. Ja by som chcel povedať a zdôrazniť, že my pobyt našich študentov nepovažujeme za študijný pobyt, ale považujeme ich za ambasadorov slovenskej kultúry a ambasadorov slovenského Rotary, respektíve Rotary klubu, ktorý ich vysiela. Nie je podmienkou, že dieťa musí byť synom alebo dcérou Rotariána. Snažíme sa vybrať naozaj, treba si uvedomiť, že tie deti, keď ich vyberáme, majú 15-16 rokov. Keď odchádzajú, majú 16-17 a vracajú sa 18-roční. Odchádzajú deti, vracajú sa skúsení dospelí ľudia. Ale samozrejme, že musíme hľadiť aj na to, aby sme zistili, či majú predpoklad na absolvovanie samostatného ročného pobytu v úplne cudzom prostredí, v neznámej krajine. Pokiaľ hovoríme o tom, že je niekto v Spojených štátoch alebo v Kanade, tak tá angličtina na Slovensku už je dosť v krvi študentov, ale ak sa deti dostanú do Mexika, do Venezuely, do Tajvanu, do Japonska, prípadne do Mexika, tak tam už to také jednoznačné s tým jazykom nie je. Takže snažíme sa zistiť vo vstupných testoch, ktoré prebiehajú zhruba v tomto období, či to dieťa má naozaj predpoklad na to, či to nie je len vôľa rodičov a v podstate na to, aby Rotary klub mohol v rámci tohto medzinárodného výmenného systému fungovať, musí byť dištrikt ako taký certifikovaný. To znamená, že musí byť vytvorený celý, hlavne bezpečnostný systém na to, aby sa tým deťom u nás nič nestalo, od poistenia detí, od styku s cudzineckou políciou, od školenia kancelorov, teda tých tútorov detí, po školenie rodín. Chcel by som zdôrazniť aj to, nad čím sme sa pred chvíľou usmievali. Vysielajúce aj prichádzajúce deti musia podpísať a neustále im to zdôrazňujeme, že je zákaz fajčiť, piť, drogovať a riadiť auto. To sú pri porušení týchto pravidiel, to znamená okamžitý návrat dieťaťa domov, či je to naše decko zo zahraničia, alebo teda či je to dieťa, ktoré je v našich rodinách, tak sa ho to takisto môže dotknúť. Žiaľ, uvedomujeme si, že na Slovensku je to tak, v 15 toleruje väčšina z dospelej generácie to, že sa deti flakajú po krčmách, že si vypijú, dokonca aj v rodinách to považujeme za samozrejme a myslím si, že toto je jedna z tých najväčších diferencií, s ktorým sa hlavne americké deti u nás stretávajú. Oni prídu do prostredia, kde alkohol je niečo úplne normálne, no ale o alkohole nechcem rozprávať.
V Amerike možno nie tak celkom bežné. O tom by nám mohli porozprávať Veronika z Medlín, ktoré teda navzájom sa vymenili. Môžeme povedať, že Veronika bola v slnečnej Kalifornii v meste Chico, ak si to dobre pamätám. Áno, ja som sa dostala do kalifornského mesta Chico, čo bolo vo vnútrozemí v Kalifornii v nejakej severnej oblasti. No a vlastne áno, bolo tam veľa rozdielov, aj čo sa týkalo pravidiel, bolo to iné, kluby boli taktiež striktné, tak ako u nás tu, ale vzhľadom k tomu, že tam je iná kultúra, tam sa nepilo až tak často, naozaj sme si museli dávať pozor na to, čo robíme, byť veľmi zodpovední a taktiež rozmýšľať nad tým, aké následky môžu robiť naše činy. A tvoja motivácia vycestovať? Tak bola to hlavne tá kultúra, spoznať život v rodinách a hlavne za hranicou Slovenska, taktiež otvoriť oči tým novým možnostiam, ktoré sa nám dneska ponúkajú a zažiť to na vlastnú kožu, ako sa hovorí. Keď sa povie americká kultúra, tak mi to príde skôr také multikultúrne, pretože existuje vôbec niečo také, čo sa dá nazvať americká kultúra? Tak treba si uvedomiť, že štáty sú obrovské a je tam strašne veľa naozaj rôznych štátov, iných oblastí a čo vlastne celá Amerika ponúka. V tej mojej oblasti to bolo vlastne západné pobrežie, bol tam život taký krásny, vlastne v teplej krajine, ľudia boli veľmi otvorení, priateľskí, ale vlastne taktiež tam je vidieť strašne veľa nových vecí po celej území Ameriky, takže to veľmi rozdielne, kdekoľvek pôjdete. Bolo niečo, z čoho si mala strach, alebo čoho si sa doslova obávala, možno predtým, ako si tam išla, potom si zistila, že to nie je až celkom tak a vznikli nejaké nové strachy, nové obavy? Tak vlastne my, keď vycestovávame, naozaj sme veľmi mladí, ešte stredoškoláci, no a dovtedy so všetkým nám pomáhali rodičia, ťahali nás za ruku, no a vlastne zrazu sa dostaneme do veľkého sveta, kde naozaj stojíme na vlastných nohách a musíme vlastne rozmýšľať, čo treba spraviť, ako si zorganizovať veci, taktiež vždycky tam je nejaký ten tím, ktorý nám pomáha, naše rodiny, ktoré sú obrovskou podporou, no ale po dlhých rokoch naozaj sme bez rodičov, čo je ťažké a toho som sa bála, ako sa to zvládne, ale bolo to krásne, aj keď rodina vám chýba, tak ste s ňou ako tak v kontakte, ale to sú tie výzvy, za ktorými idete a ktoré ste si vybrali. Také kritické momenty sú určite Vianoce a všetky sviatky, ale k tomu sa ešte môžeme dostať a predpokladám, že ty teraz máš veľké pochopenie aj pre Medlín, že vieš asi, ako sa cíti, čo prežíva, to znamená, že jej teraz môžeš byť takou oporou a môžeš jej pomáhať. Už bolo potrebné podať záchrannú ruku, pomocnú ruku? No musím povedať, že Madeline je naozaj veľmi dobrý študent a vedela, do čoho ide, aj keď Slovensko je naozaj iná kultúra, veľa vecí je tu iných, nových, slovenčina je veľmi náročná, ale tak ako ste povedali, naozaj je krásne, že ja som mala šancu byť v tej jej oblasti, z ktorej ona prišla a teda dosť veľa vecí si vieme porozumieť, vieme, ako to chodí v tej jednej, druhej krajine, ale Madeline zatiaľ zvláda veľmi pekne, bojuje s jazykom a naozaj jej to ide, takže klobúk dole. Možno by si nám mohla teraz urobiť na malú chvíľočku prekladateľku a preložiť pre Medlín a zároveň aj preložiť Medlín potom našim poslucháčom, že čo vedela o Slovensku predtým, ako mala prísť k nám a či si vybrala ona sama túto krajinu, alebo si ju vyžrebovala, alebo ako to bolo? So, Madeline, we would like to ask you if you can tell us something, what do you know about Slovakia before you came here, and why did you choose to come to Slovakia? When I first learned that I was going to Slovakia, keď som sa prvýkrát dozvedela, že prídem na Slovensko, I knew that it was formerly part of Czechoslovakia. Vedela som, že to bola časťou Československa. But then I started to do research on it. Ale potom som začala hľadať informácie. And I started to fall in love with the country even before I came. Pomaly som sa zaľúbila s krajinou ešte predtým, ako som sem prišla. I learned about your traditional foods. Naučila som sa, aké sú vaše tradičné jedlá. And I watched videos of the traditional folk dancing. Taktiež som pozerala videá, ako napríklad naše tradičné folklórne tance. I studied about the economy. Študovala som slovenskú ekonomiku. And I'm proudly going to the country that produces the highest amount of cars per capita. A naučila som sa, že idem do krajiny s najväčšou produktivitou automobilov na svete. And also I learned from people more personally
that the people are very friendly and welcoming. Od ľudí som sa dozvedela, že ľudia tu sú naozaj veľmi priateľskí a otvorení. Už sme sa dozvedeli, že Medlin tancuje vo folklórnom súbore Turiec v Martine, tak možno, že už aj vie viac z našich tradícií, ktorý možno región sa jej páči, že či už rozoznáva, rozlišuje aj regióny Slovenska. Which region do you like in Slovakia? Do you have one that you prefer? Možno z pohľadu folklóru, alebo z pohľadu tradícií, z pohľadu prírody. Turiec. Tak určite Turiec je krásny, to môžem potvrdiť. Ten určite je. Jakub, ty si vybral Kanadu. Sám tvoja motivácia bola... No nebolo to celkom tak, že ja som si vybral Kanadu, pretože v Rotary nemáte tú možnosť, že si vyberiete krajinu, do ktorej chcete ísť. Vlastne môžete si určiť rebríček hodnôt krajín, do ktorých chcete ísť, a ja som vlastne na prvom mieste Mexiko a Brazíliu, pretože mi to prišlo ako taká party krajina a nevedel som naozaj, do čoho idem teda. No a na druhom mieste som mal Kanadu, a keď mám pravdu povedať, tak keď som sa dozvedel, že pôjdem do Kanady, bol som v celku sklamaný, ale nakoniec som tam išiel s tým presvedčením, že to bude určite super, a nakoniec to aj tak bolo. Jednoducho, bola to pre mňa skvelá krajina a neviem si predstaviť, že by som bol niekde inde. Uh-huh. Ty si bol v mestečku Edmonton, neviem, aké veľké je to mesto? No, to mesto je 5. najväčšie veľkomesto v Kanade a žije tam okolo 1 000 000 ľudí. Tam sa aj veľa ľudí na mne smialo, pretože moja škola bola 2-krát väčšia ako dedina, z ktorej pochádzam, takže to bolo v celku dosť veľký šok na začiatku, keď som tam prišiel. A ty pochádzaš takisto z Turca, z ktorej obce? Z Turčianskej Štiavničky. Aha. No a skús nám porozprávať, že aký bol ten prvý týždeň v Kanade pre teba? No tak na začiatku to bolo určite ťažké. Ja som tam vlastne prišiel s tým, že som bol celý šťastný a strašne som sa tešil na všetky nové zážitky, ktoré zažijem, na všetkých ľudí, ktorých stretnem. No ale hneď prvé ráno potom, čo som sa zobudil po prílete, mi to tak došlo, že naozaj tu strávim rok bez mojich rodičov, bez mojich kamarátov, nikoho to zatiaľ nepoznám, ale nakoniec som teda do toho išiel a začiatky, ako som už spomínal, boli ťažké, nájsť si kamarátov, dostať sa do ich skupiniek a začať ten vlastne nejaký sociálny život tam tiež v Kanade. No ale potom po tých asi 2 mesiacoch sa to už nejako rozbehlo a začal som postupne chodievať na nejaké akcie, začal som si užívať teda ten život. Tak to bol spoločenský život, ale určite aj o tom školskom živote by sme mohli pohovoriť, a to práve po chvíľke hudby. Nevěrná, ona zatím potají, jediného v mysli má, na toho, kdo litý vzal, dnem i nocí čeká nás, krásná, bláhová Diana. Na toho, kdo lidí vzal, dnem i nocí čeká nám. Diana má v srdci žal, žije marným vzpomínkám. Předstíráli ve dne smích, pláče v nocích beze smích. Krásná, bláhová Diana. Srdce, které zas bez prosy, úsměvem ten čas svůj nosí, stále však čeká dál. Spalajte ulicí, nezbaví se lásky plnou, směš voní z kořicí, směš nelze obejmout, navždy bude sama snít, nenalezne nikdy klid. Krásná, bláhová Diana.
úsměvem teď šancí nosí, stále čas čeká nás. Spájde ulicí, nezbaví se lásky pout, směješ voní z kořicí, směješ nelze obejmout, navždy bude sama s ní, nenalezne nikdy klid. Krásná, mlává Diana. Krásná, mlává Diana. Dnes v našom diskusnom klube Rádia Regina hovoríme o skúsenostiach študentov, ktorí boli v zahraničí na pobytoch. Nenazvem to teraz už študijný pobyt, lebo pán Jan Žiak z Rotary klubu v Martine ma opravil, že tam ide o inú výmenu, aj o spoločenskú, športovú, kultúrnu, jednoducho vo všetkých oblastiach, nielen teda v oblasti poznania. A predpokladám, že čo sa týka rodín, tak pravdepodobne problémy nie sú, pretože ste mi už povedali, že je to zabezpečené tým, že všetky rodiny sú v podstate členmi Rotary klubu a tak povediať sú bezpečnostne preverení alebo majú také bezpečnostné previerky. Môžu tam byť nejaké také ekonomické rozdiely, že niekto príde k nám na Slovensko a možno sa mu zdá v rodine, že je to rodina menej zabezpečená, ako bolo zvyknutý doma? Nedá sa to generalizovať, samozrejme. Niekedy máme pocit, že zo Spojených štátov a z Kanady sem prichádzajú skôr tie deti, ktoré miestne americké a kanadské kluby v rámci ich podpory výmeny mládeže posielajú, a teda, že sú nerotariánske, že nemusia byť zrovna z tých najlepšie situovaných rodín, ale v tej 10-ročnej zhruba alebo tie 10-ročné skúsenosti, ktoré máme s výmenou mládeže, naozaj priniesli úsmevné príbehy. Mali sme tu deti z krajiny, ktorú nebudem menovať, študentka, ktorá mala doma doslova 2 slúžky a mala osobného šoféra, ktorý vozil do školy a prišla do Martina. Dostala sa v tom prvom pobytovom turnuse 3-mesačnom do rodiny, ktorá žila v paneláku. Musela sa deliť v detskej izbe, ktorú v paneláku všetci poznáte, so svojím bratom, ktorý mal asi 7 rokov, a bol to pre ňu neskutočný šok. Bolo to dievča, ktoré nevedelo po sebe odložiť spodné prádlo. A my ako host rodičia sme ju doslova museli učiť z nášho pohľadu základným normálnym hygienickým návykom. Takže podobne sa to stalo aj našim deťom zase z opačného súdka, že sa dostali do rodiny, ktorá vlastnila vrtuľník, ktorá vlastnila lietadlo, a rodičia, myslím, že to bolo tiež v Kanade, ukázali tomu dieťaťu celú Kanadu, celé Spojené štáty z úplne inej perspektívy. Takže ten mladý človek prišiel domov nadšený. Ale všeobecne naša skúsenosť v Rotary klube Martin je, že deti chodia po tých 10 rokoch radšej do Mexika, do Brazílie, do možno exotických krajín, ako je Japonsko, Tajvan. A Spojené štáty a Kanada ako keby troška ustupovali, lebo zrejme tá úroveň angličtiny na našich gymnáziách a stredných školách je už podstatne lepšia, takže necítia takú potrebu zdokonaliť sa v tomto jazyku. To znamená, že v Brazílii, v portugalčine, v Mexiku, v španielčine a tak ďalej a tak ďalej. Poďme sa porozprávať o školskom systéme, aký je teda taký možno základný rozdiel, čo sa týka Ameriky, Kanady, a potom Medlin by nám mohla povedať aj svoje zážitky zo Slovenska, alebo dajme možno najskôr priestor práve nášmu zahraničnému hostovi Medlin Bryanovej z Kalifornie, ktorá sa zoznámila s našim školským systémom od septembra, to znamená, že už 3-mesačnú skúsenosť mám. Školský život na Slovensku je veľmi iný. First of all, we don't stay with one class, one group of people. Takže na začiatku my nezostávame iba s jednou triedou. Instead, we sign up for different classes and we go to those classes. Ale práve naopak my sa zapíšeme pre jednu určitú triedu a potom ideme s touto triedou. And each class has different people in it. Každá trieda má iných ľudí.
Sometimes you're in a class with a person who is in a different year than you. A niekedy si v triede s ľuďmi, ktoré možno sú v inou vekovej kategórii. Also, we don't have a head teacher. Taktiež nemáme nejakého základného profesora, čo my môžeme povedať napríklad triedneho profesora. The teachers have their different subjects and you simply they simply teach their subjects but are not in charge of a group. Každý profesor má svoj predmet, ktorý učí, takže sú vlastne na základe tohto predmetu. Also, the homework is different. In the US, we usually have to do a lot of writing. Domáce úlohy sú taktiež rozdielne. Napríklad v štátoch robíme hlavne na základe písania. And here, more often I see that they study and then they give presentations or are called upon to be quizzed. Zase tu častokrát žiaci viacej rozprávajú alebo robia rôzne prezentácie alebo sú zavolaní k odpovediam. A nebolo to na základe čítania, reading? Či na základe písania? Prevažne na základe toho písania. Aha, takže Veronika má skúsenosti, tak nám to môže teraz trošku upratať, učesať tie informácie? Takže áno, naozaj môžem potvrdiť, že školský život je veľmi odlišný v rôznych krajinách, ale nedá sa povedať vlastne, ak to môžem porovnať k tým štátom, že niečo je lepšie alebo horšie. Naozaj je to veľmi iné a môžem povedať, že vo veľa veciach to bolo ťažšie, pretože na to nebola zvyknutá. Napríklad, ako už Madeline rozprávala, tie domáce úlohy a celý ten systém funguje inak, na ktorý si treba zvyknúť, treba sa naozaj pripravovať. Zase v porovnaní tu my sa doma pripravujeme na ústne odpovede, treba si to zapamätať, vedieť o tom porozprávať. Tam napríklad žiaci viacej teda píšu, majú ten písomný prejav, vlastne odozdávanie týchto úloh, vďaka ktorým sa vlastne pripravujú na test. Ale taktiež je to systém školy, ako my tu ozdávame s jednou triedou, čo má veľké výhody napríklad v tom, že sa dobre poznáme týchto ľudí, s ktorými sme každý deň. Zase v Amerike máme veľa tried, po veľa ľudí, čiže máme veľký rozhľad, veľa priateľov a stále sme s niekým iným, takže je to veľmi rozdielne. Je to podobné aj v Kanade, ten systém vyučovania ako v Spojených štátoch? Tie systémy sú naozaj teda veľmi podobné, keďže obidve krajiny pochádzajú zo Severnej Ameriky. No, ale také najväčšie rozdiely, ktoré by som teda videl, je to, že vlastne v Kanade sa snažia nadväzovať alebo nás učiť skúsenosti, ktoré sú vlastne také praktické skôr ako teoretické, čiže robíme veľa skupinových projektov, skupinových prác, pozeráme rôzne filmy, videá z YouTube alebo z internetu a naozaj z týchto skúseností sa dá veľa naučiť. Zaviedli by ste možno niečo aj do nášho školského systému, keby ste mali napísať také pripomienky ministerstvu školstva, tak čo by ste možno že preniesli z vašich skúseností zahraničných? Mne sa veľmi páčili nejaké tvorivé triedy, ktoré vlastne naši študenti taktiež majú v tých nejakých prvých ročníkov. Častokrát to bolo napríklad v Amerike nejaké divadelné hry, kde vlastne sa žiaci učili nejakom na inom javisku, vlastne iným zručnostiam, alebo to boli rôzne výtvarné práce, alebo také veci, kde viaci komunikovali jeden s druhým, ako sedeli iba v laviciach, vlastne sa učili tej teórii. To sa mne veľmi páčilo. Také tvorivé dielne do školy zaviesť ako relax. Pravdepodobne sú to skôr také oddychové hodiny. Aj keď neviem, či by to naši slovenskí študenti ocenili, lebo taktiež to bolo by to bolo náročné na čas, ale pre nás ako pre výmenných študentov to bolo veľmi zaujímavé pozorovať. Jakub? No taktiež ja som sa teda aj v Kanade zúčastnil väčšinou týchto praktických hodín, teraz som chodil na divadlo alebo taktiež aj na varenie a bolo to naozaj veľmi zaujímavé, pretože som sa nemusel až tak veľmi pripravovať na tie hodiny a potom mi to pomohlo taktiež získať aj viacej priateľov a viacej sa teda spoznať s týmito kamarátmi, pretože keď sedíte predsa len na Slovensku v lavici vedľa niekoho, spoznáte toho jedného človeka možno, ale tam naozaj máte tú interakciu so všetkými ľuďmi z celej triedy a zažívate proste spoločné zážitky aj už len na tých hodinách, ale potom je tam aj veľa mimoškolských aktivít po obede, teda po škole, ktorých sa žiaci veľmi radi zúčastňujú a taktiež som sa zúčastňoval aj ja, pretože práve toto vám pomáha taktiež nájsť si nejakú tú skupinu svojich priateľov.
Zahraniční študenti, ktorí prídu k nám na Slovensko, aspoň z mojich skúseností, sa veľmi často sťažujú na taký vzťah učiteľa a žiaka. Že u nás je učiteľ skôr taký nadradený prvok, ako keby v tej škole, a u nich je rovnocenejší, teda taký komunikatívnejší, ten vzťah je ako oveľa otvorenejší. Aké skúsenosti máte vy? Tak z mojich skúseností to je tak, že predsa len tí učitelia musia mať tu nejakú autoritu vo všetkých krajinách, pretože sú určitým spôsobom stále nadradení nad tými študentami a musia ich niečo naučiť. Ale predsa len tie vzťahy tam boli o trošku iné, tým, že možno to bolo aj tým, že sme si teda s učiteľmi týkali a oslovovali sme ich prvým menom. No a taktiež tí učitelia spolu s nami robili tie rôzne aktivity, hrávali spolu s nami hry a podobné veci a bolo to naozaj veľmi, veľmi také osobnejšie ako tunak. Ja mám tiež veľmi pozitívne skúsenosti a taktiež je to možno aj na tom žiakovi, aký má prístup, ako komunikuje s tými profesormi, ale tak ako bolo vlastne v Kanade aj v Kalifornii a teda v štátoch, je to veľmi priateľské, tí profesori vám pomôžu so všetkým, na čo sa ich len spýtate, aj na úkor vlastného času naozaj vám pomôžu, ako sa len bude dať. A Medlin chodí na jazykové gymnázium do Sučian alebo navštevuje normálnu triedu s vyučovacím jazykom slovenským? Ako je to? What is your school here? Moja škola je obchodná akadémia. Rád by som do toho vstúpil. Medlin je prvá študentka, ktorú sme Martine dali na obchodnú akadémiu, aby sme si vyskúšali, či aj iné školy sú pripravené prijať zahraničných študentov. Pardon za prerušenie. No vlastne, čo by som k tomu mohla dodať, je dobré, že vlastne tieto deti, čo prichádzajú na Slovensku, sa dostávajú do normálnych škôl, takže nie nejaké bilingválne gymnázia, pretože jeden z tých dôvodov je naučiť sa vlastne tú kultúru, ale taktiež jazyk, s ktorým sa hlavne stretávajú v tých školách a rodinách. Takže Medellín je zaradená do úplne normálnej školy s normálnymi žiakmi, kde musí využívať slovenčinu a učiť sa. Tak to môže byť niekedy na hodinách aj tak trocha nuda, keď počúvaš taký výklad v slovenskom jazyku. Is it boring for you to just sit there and listening what the teacher's talking about and you have no idea what is the topic? What do you usually do during the class? Niekedy učím sa slovenčinu. Niekedy čítam. To znamená, A čo sa týka vzťahov učiteľ-žiak u nás na Slovensku, ako všimla si nejaké rozdiely? Is there any difference between the relationship like teacher and students like compared to America? Myslím áno. Mm-hmm. A môže povedať konkrétne? Can you say something about it more? I think that the students are a little bit more busy. Myslím si, že študenti sú tu viacej zaneprázdnení. During the class, while the teacher's teaching. Počas hodín, keď vlastne učitelia učia. I'm not sure that would be tolerated. Nemyslím si, že to by bolo tolerované v Amerike. To the same degree in the US. No, počas toho istého ročníka v Amerike. And also, the students seem to be very close to their head teacher sometimes. Taktiež si myslí, že naši študenti majú veľmi blízke vzťahy s našimi triednymi profesormi. And in the US, we're more likely to be close to one or another teacher simply because we like that subject or the way they teach. V Amerike je to zase, že bývame si viacej blíži podľa predmetov, ktorý máme radi, alebo podľa profesorov, s ktorými najviac trávime času. A najviac si obľúbila u nás predmet? What is your favorite subject in a school? Angličtina. Ale dúfame, že na druhom mieste je slovenčina. Is it the second place Slovak? Is it on the second place your Slovak class? Samozrejme. A možno aj naši posluchači sa chcú s nami podeliť o skúsenosti, ktoré majú zo zahraničných výmen študentov, poprípade nám povedať o skúsenostiach, ktoré prežili oni v zahraničí. Telefónne číslo k nám je 048 41 42 153. You've been waiting much too long now.
Sme sa tu tak trochu rozospievali počas pesničky, lebo akurát sme si hovorili, že anglické texty v skladbách najlepšie rozumie naša dnešná hostka v našom študentskom štúdiu a to je práve Madeleine Bryanová z Kalifornie. My sa rozprávame o rotariánskych výmenách študentov, ale aj o činnosti Rotary klubov na Slovensku, čo všetko je teda v ich náplni práce a jedna z tých náplní je práve aj výmena študentov. My sme už spomínali, že aktívne kluby sú v našom regióne, v našich vysielacích regiónoch aj v Liptovskom Mikuláši, vo Zvolenie, takisto v Žiline, v Banskej Bystrici a Martin sme ešte zabudli a práve Martin Rotary klub reprezentuje Ján Žiak a máme tu aj študentov, ktorí už majú za sebou takúto ročnú skúsenosť v zahraničí. Je to Jakub Ťaptík a Veronika Olbertová, takisto z Martina. No a rozprávali sme sa o tých pesničkách, tak možno, že Madeleine by mohla tak veselo začať, ak si spomenie na niektorú skladbu, ktorú sa už naučila vo folklórnom súbore Turiec. Možno Prší, alebo... Prší, len sa leje, nezatváraj tmíli dvere, milá ma, duša ma, nezatváraj pred nama. Výborne, my zase takto ovládame Happy Birthday to you, alebo niečo podobné určite, ale o tom to nie je. Poďme sa porozprávať o tom, že čo všetko vám to dalo, pretože byť rok bez mamy, bez ocka na strednej škole, tak to určite nie je jednoduché a ľahké, ale človek sa vráti možno aj s väčšími víziami do budúcnosti, alebo si tam nejak tak utriedi myšlienky, že čo naozaj v živote chcem, na čom záleží, čo je v mojom živote dôležité, ako vás to posunulo, kam vás to posunulo. Dáme najskôr slovo Jánovi Žiakovi, ktorý má skúsenosti s týmito výmennými pobytmi, pretože už ste privítali v Martinskom distrikte 36 detí zo zahraničia a vyslali ste viac ako 50? Povedzme, nemám presné číslo v hlave, ale ročne vysielame 4, 5, niekedy 6 študentov a do klubu sme každý rok prijali minimálne 3. Takže fungujeme zhruba 10 rokov, takže tie čísla tak asi sedia. Prvý poznatok, my všetci rotariáni starneme, čiže ak som ja mal pred 10 rokmi 46, dnes mám 56 a dnes sa k 16-17 ročným deťom už staviam skôr ako starý otec, kým pred 10 rokmi som bol ako otec. Takže my sme ako rotariáni prirodzene viacej chceme tolerovať a tak ďalej, čo je trocha problém, pretože isté veci tolerovať nesmieme, ale je dojímavé a prijal by som čo najväčšej skupiny ľudí zažiť jednu rozlúčku s deťmi, ktoré rok u nás na Slovensku strávili a môžem povedať, že bez ohľadu na vek sa nám všetkým tlačia slzy do očí, ak nám niekto, kto je z Mexika, Tajvanu, Japonska, Ameriky, Kanady povie, že to bol jeho najkrajší rok života a naopak, keď sa vrátia naše slovenské deti po roku domov, tak zbadáme alebo vidíme, že sa vrátili už takmer dospelí ľudia a neraz sa nám stalo, že keď sa nám na klube potom zdôverujú o tom, čo zažili v tej cudzine, tak sa nám deti zdôveria aj o tom, že vlastne po roku pobytu mimo a po takomto dospení naraz prestávajú rozumieť svojim rovesníkom a nechápu tie problémy rovesníkov na Slovensku, pretože oni si všetko vedia ďaleko lepšie, rozumnejšie, rýchlejšie zmanéžovať sami a riešia to, čo je problém a to, čo problém nie je, neriešia. Veronika, ako dlho trvala aklimatizácia po návrate? Tak vlastne my sme odchádzali na to, že strávime tam 1 rok a napriek tomu, že sme išli napríklad do štátov, teda ja vedela som a viem všetko možno o Amerike, tak naozaj prišli sme do nového prostredia, všetko bolo iné, cudzie, tak tá aklimatizácia trvá tak ten mesiac určite, kým sa dostaneme do nejakého takého normálu s tými rodinami a potom vlastne, kým začne ten skutočný život, kým sa tak nejako ukľudníme, začneme pozerať, ako naozaj tento život v tej krajine prebieha, tak nejaké 2-3 mesiace určite. A čo to tebe dalo? Možno lepší vzťah s rodičmi po návrate? Tak určite to dá strašne veľa, hlavne posilniť tú osobu, ale je to vlastne celý proces, kedy prídete do tej krajiny s tým, že nikto vás nepozná, vedia iba vaše meno, možno nejaké informácie z papierov a vy vlastne musíte vytvoriť to vlastné ja od začiatku, nájsť si priateľov, naozaj sa zarodiť do tej komunity, byť zodpovedný a taktiež vlastne stáť na tých vlastných nohách, rozmýšľať, čo chcem, čo môžem. Taktiež naučilo nás to zobrať každú šancu, povedať áno na
každé veci z rozumu, samozrejme, ale napríklad naučiť sa, že aj možno tá práca v záhrade, čo by sme doma povedali, a nie, ja tam nejdem, tak vlastne v tej novej krajine nám to možno ukáže, ako oberať orechy, alebo niečo, čo by nás nikdy nenapadlo, na čo by sme povedali nie, ale taktiež vlastne zapojiť sa do všetkého, možno niektoré oblasti, ktoré by sme povedali, že mne sa tam nechce ísť, lebo sa tam nebudem cítiť dobre, tak povedať áno, skúsiť to, prijať to ako novú výzvu a vlastne spraviť si tú ďalšiu cestu jednoduchšou. Jakub, ty si mi prezradil, že sa chceš ešte vrátiť do Kanady. Prečo? Tak určite za ten rok si tam stihnete vytvoriť viac menej nový život, takže spoznal som tam veľa nových kamarátov, taktiež veľa nových ľudí, ktorí mi chýbajú a ktorým chýbam ja, dúfam. A je to pre mňa niečo ako druhý domov vlastne, pretože som tam strávil ten rok a vlastne taktiež sa hovorí, že Rotary výmena nie je rok vo vašom živote, ale život v jednom roku. No a preto je to proste pre mňa neskutočné miesto, ten Edmonton alebo tá Kanada. No a určite by som sa tam chcel vrátiť zase opäť vidieť tých ľudí a zažiť zase tie rozdielne v tej kultúre a podobne. Zmena sa určite začína znútra, aj zmena spoločnosti sa začína zmenou vnútra každého z nás, každého jednotlivca. Tak verím, že vy ste zažili naozaj pozitívnu zmenu. Žiaľ, nestihneme sa už ďalej rozprávať, čo by sme ešte samozrejme mohli. Verím, že ešte budeme mať príležitosť a našimi hostiami dnes v študentskom klube Rádia Regina boli Veronika Olbertová z Martina. Do počutia, verím, že sa ešte vidíme. Jakub Ťaptík, takisto z Martina. Ďakujem a do počutia. Jan Žiak z Rotary klubu Martin. Veľmi rád som tu bol. A Medlin Bryanová z Kalifornie. Ďakujem za pozornosť. Leto je za rohom, ospalý deň, tma sa z oblohy valí, nikam nepôjdem. Vezmem si knihu, uvarím čaj, ak chceš niekam ísť, so mnou nerátaj. V posteli ležať celý deň, nohy prepletené, z platní púšťať sem. K cigaretám, višne v čokoláde, nám je dobre, tak ma zohrej všade. Keď sme sami, som tak rád. Ty si zástavka do neba s nápisom nekonečná. Keď sme sami, som tak rád. Ty si zástavka do neba s nápisom nekonečná. Bielý kvet, proti stresu si dám do šálky jed. Noviny čítam od poslednej strany, posadnutý krížovkami. Možno z tej chvíle aj vzíde život, tak to chodí, keď v posteli je clivo. Ležíme len tak prepletení a obloha farbu mení. Sami, som tak rád. Ty si zástavka do neba s nápisom nekonečná. Keď sme sami, som tak rád. Ty si zástavka do neba, s tebou sa nemusím báť. Cítim, keď sa blížiš. Rádio Regina, vaše regionálne rádio.